Možno ste si to všimli, že Danka Totová má rôzne hobby, ale napríklad veľmi rada bodkuje a rada pracuje s tekvicami. My sme vyrábali takúto bodkovanú tekvicu a dnes budeme vyrábať takúto bodkovanú tekvicu. Rozdiel medzi tými dvomi bodkovanými tekvicami je ten, že túto môžu robiť v pohode aj deti. Uh-huh. Tá je kreslená, to si môžete pozrieť v archíve prípadne. Áno. A tu odporúčam, keďže budeme pracovať vrtačkou, tak asi... Že deti nech si robia to, aj rodičia zatiaľ túto, hej? Áno, ale... No totiž to Danka mi prezradila, že túto tekvicu je najlepšie robiť vo vani. Áno, preto som tedy robila tú tekvicu. Dierky najlepšie naznačiť s vrtačkou, je to najjednoduchšie, najrychlejšie. Len treba mať oblečené nejaké staršie veci alebo vykakličkované kúpeľni vo vani. Jednu dierku si ukážeme, ale potom sa musieť ísť prezliecť, dobre? Aha. A budeme totiž to robiť takého svietiaceho ježka, aby teda diváci vedeli, čo nás čaká. Netradičná výzdoba. Už budeme teraz vrtať. Dobre. Teda naznačíme. No. Uh-huh. Myslím, že stačí. Dobre. Áno. Aby sme neboli úplne... Špinavá robota. Nie, špinavá robota, budeme voňať o tekvice. Urobíme si dierky. Nožikom. No, tak to je celkom piplavá práca zase toto, nie? No, tak vo vani. Dobre, dobre. Čiže je to relaxačná činnosť. Áno, ja mám rada všetko, čo má svetielka. Ja som niektorí sú jak straky, že nalesklé. A ja som zase žiarovková. Čiže všetko to svieti, sviečky, kahance. My sme si rozumeli. Áno. Aby to teda bol naozaj naznačený ježko, tak mám tu ešte takú menšiu tekvicu. Jej. To potom ukážeme. A teraz budeme tam prepchávať tie žiaroky, tak ak si ich ulovím niekde. Áno, tu je to takto ešte vyrezané, hej, aby sme ukázali teda. Kristina, prosím ťa, skús mi nájsť koniec tých žiaroviek. Počkaj, toto sme. Toto ako mám. Každé správne vianočné žiarovky sú zamotané. A teraz pekne takto postupne budeme do tých dierok robiť ježkovi. Jak sa to volá? Pichliače? Pichliače, ty si blázon. Ó, aká večerná. To je úžasné. Takto dáme žiarovky do každej dierky, hej? Koľko máme žiaroviek na tej šnúre? Čiže 100 alebo 50. Takže toľko dierok si samozrejme pripravíme. Posledný pichliačik. Tak, ukáž. Au. Áno, svietiaci. Áno, svietiaci pichliačik. Chvost tam je, ale hlavu by sme ešte ocenili. No, ňufinu. Ňufinu z malej tekvičky. Ňufina z malej tekvičky, čiže to je ňufák, áno. Áno, tak. Natočíme. Tak. A ešte klišé jablčko, nie? Uh-huh. Inak, neviem, rozprávala som sa s opár ježkami a hovorili, že to nenosia. Nenosia, ale... Ale hodí. Toto bude ten rozprávkový teda. Čiže špajla, tak napichneme jabko. Tak. Tak, a je to vlastne hotové. Hotové. A ty to mávaš vonku alebo vnútri? Vonku v záhrade. Vonku v záhrade, čiže svetielka, ktoré sú exteriérové. Exteriérové. Ale môžeme aj v interiéri, podľa mňa je to pekná. Kde sa bude cítiť dobre? Vonku, kde sa bude... Áno, dobre. Ježko sa cíti dobre. Dobre, tak môžeme si prípadne vyrobiť ešte jedného a pôjdeme do tej vane. Hej, ale to už nebudeme divákom púšťať. No tak to bude zábava.